Ja by som ťa chcela privítať dneska na tomto našom rozhovore. Mohla by si začať s tým, že sa tak krátko predstavíš. Ďakujem ti veľmi pekne, Kika, je mi veľkou cťou. Tak ja som Andrea, som Levičanka, aj som tu narodená, aj tu v podstate žijem veľkú časť môjho života. Mám 3 detičky, Peťku, Šimonka a Ríška a podnikám. Mám viacero projektov, ktorým sa venujem tu v Leviciach, ale aj tak celkovo na celom Slovensku, alebo aj niektoré sú aj medzinárodné. Chceš nám povedať niečo o tých projektoch? Jasné, určite. Tak momentálne sa venujem 4 takým najdôležitejším projektom. Jedným je Čo dokáže mama. To je projekt, ktorý som založila pred 10 rokmi s cieľom, aby sa naše maminy slovenské realizovali aj nielen počas materskej dovolenky, ale celkovo v živote, aby si mohli zarábať na výsledkoch svojej kreatívnej činnosti. Po 10 rokoch je nás v tomto projekte 55 000, takže to je taký úžasný úspech, ktorý možno Levíc vznikol. Máme ešte také menšie e-shopy, máme vydavateľstvo, tiež rovnomerné vydavateľstvo Čo dokáže mama, kde sa venujeme sebarozvojovej literatúre pre deti. Ešte mám taký projekt, sa volá už Domáce sladkosti. Vznikol z takého veľmi jednoduchého, spontánneho nápadu, že som nechcela dávať našim deťom sladkosti z obchodu, ktoré sú možno plné rafinovaných cukrov a stožených tukov, tak sme si vytvorili vlastný projekt, kde inšpirujeme ľudí pomocou našej knihy a formičiek, ako si vyrábať zdravé sladkosti doma. Začali sme vlastne predávať gelové nálepky na nechty. Ktorý z týchto projektov ti tak asi najbližšie? Moja srdcovka navždy bude Čo dokáže mama, lebo vďaka nej som sa naozaj odštartovala úplne, že do toho podnikateľského sveta, ale zároveň aj do sveta takého dobra. Celý tento nápad vznikol s myšlienkou, že poďme robiť dobro a poďme dať ruky ženám, ktoré tie ruky ako keby majú zaneprázdnené niečím iným. V tom zmysle, že napríklad majú choré dieťatko alebo handicapované. Robíme vlastne také rôzne charitatívne aukcie a zbierky, kedy maminy, ktoré majú tie ruky k dispozícii a môžu tvoriť a môžu predávať, potom si zbierajú peniažky na tie maminy, ktoré potrebujú tie peniažky na podporu svojich detí. Ja by som sa teraz na chvíľočku tak rada vrátila do takých vysokoškolských čias. Si študovala v Rakúsku, Nemecku a v Amerike. Áno. Prečo si sa rozhodla možno odísť a prečo si sa vrátila späť do Levíc práve? Tak ja som vyštudovala bakalára na Ekonomickej univerzite v Bratislave a odtiaľ vlastne som študovala medzinárodné vzťahy a to je proste smer, ktorý ťa láka proste ísť do sveta, diplomácia. Tak som sa rozhodla, že si vybavím také celkom dobre prestížne štipendium, na ktoré brali asi 80 ľudí z celého sveta, tak som bola veľmi šťastná, poctená, že ja som bola jedna z nich. Študovala som rok v Nemecku a potom ešte pol roka v Kalifornii, v Santa Barbare v Amerike a ešte na univerzite vo Viedni. Prečo som sa vrátila naspäť je, že mne záleží proste na Slovensku. Bavia ma tu ľudia, mám tu veľmi veľa priateľov, rodinu a myslím si, že to všetko, čo som sa naučila v zahraničí, viem veľmi pekne zúžitkovať práve u nás. Chýba niečo napríklad v tej Amerike, také veľké mesto? Ja som tam žila úplne v takom inom období života, ktorý to bolo úžasné. Nemala som pocit, že mi niečo extrémne chýba, ale už akože idem do nejakého veku, tak naozaj aj to zázemie, aj tá stabilita životná, aj všetko, čo tu na Slovensku zrovna v Leviciach mám, tak to mi nenahradí proste ani to zahraničie. Čo by si také odkázala maminám v Leviciach, alebo kľudne po celom Slovensku, ktoré tak váhajú a chcú si ísť za svojím snom, ale možno nemôžu? Som si všimla, že keď maminy vlastne, keď žena porodí dieťa, tak získava takú novú hodnotu samej seba. Že vidím, že narodením toho dieťaťa sa stávajú oni také nové a chcú priniesť niečo možno tomuto svetu, alebo nechcú sa vrácať do zamestnania, ktoré už nebaví a nachádzajú u seba nové talenty. A ja vždy maminám radím, že nech idú rezko, nech kráčajú za tými svojimi snami, s tým, že nemusí to byť veľmi náročné v tom zmysle, lebo každá mamina je brutálne zaneprázdnená, máme deti a domácnosť a prácu a všetko možné, tak vždy radím, že choďte radšej po malých krokoch a urobte každý jeden deň aspoň jednu vec k naplneniu toho svojho sna. Aj keby ste napísali jeden e-mail, oslovili jedného človeka, zdvihli telefón a zavolali jednej osobe, ktorá by vás mohla posunúť ďalej, tak aj to sa ráta, lebo za rok máte 365 splnených vecí k svojmu snu a nemusí vás to úplne že pohltiť. Na materskej aj popri deťoch sa dá toho veľmi veľa zvládnuť, keď ideme konzistentne po malých krokoch. Možno na záver,
že čo by si tak popriala Leviciam k tomu 870. výročiu? Úžasné, že Levice už majú 870 rokov. A to je super, je staršie ako my dve dokopy. No, presne. By som dopriala viacej, ja neviem, zelenie, kvetov, podujatí a aby sa sem donieslo veľa pozitivity. A ja by som chcela možno aj týmto tvojim projektom, vašim projektom a priniesť niečo také nové do Levíc, že vidieť, že toľko šikovných ľudí odtiaľ to pochádza, tu sa narodili a skutočne menia nielen Levice, ale celé Slovensko a niekedy aj svet. Takže aby sa možno aj na takýchto ľudí upriamila pozornosť a boli sme hrdí na to, čo z Levíc zišlo. Výborné. Ďakujem krásne za A ja ďakujem.